Súčasná vláda chce zrušiť hlasovanie cez poštu pre ďalšie parlamentné voľby. Progresívci to berú ako politický útok na nich. Vláda argumentuje tým, že je to spravodlivé voči Slovákom na Slovensku. Ale ako by to ovplyvnilo ľudí žijúci v zahraničí? Momentálne sa o tom veľa hovorí a pritom existujú veci, ktoré sú prehnané alebo dokonca falošné. Tak čo sa vôbec deje? Na internete existuje stránka nevezmunamvoľby.sk. Je to výzva s 90 000 podpismi, ktorá bojuje proti tomu návrhu. Ale na stránke existuje jedna veľká dezinformácia, ktorú aj Progresívne Slovensko na Instagrame šíri, aby zvyšli podporu pre ich opozíciu. A je to klamstvo, že vláda Roberta Fica chce zvýšiť volebné kvórum na 10%. Realita je, že žiadny taký návrh zatiaľ neexistuje oficiálne a je dokonca tak falošný, že ho ani denník N nepoužil v článku, ktorý o tom napísali. Nikto by taký návrh okrem Smeru a ich fanatikov nepodporoval. Hlavne v Národnej rade, lebo každá strana v Národnej rade je v prieskumoch pod 10% a tá jediná strana, čo je nad 10% okrem Smeru, je Progresívne Slovensko, ktoré toto jasne odmieta. Jediný oficiálny návrh vlády je zrušiť voľby poštou zo zahraničia. Len zo zahraničia. Takže chorí ľudia na Slovensku, ktorí musia zostať doma, by stále mali právo voliť poštou. Ale znamená to teda, že by som ako Slovák vo Švajčiarsku nemohol vôbec voliť v ďalších voľbách? Nie, lebo pošta nie je jediná možnosť, ako môžeš voliť v zahraničí. Druhá možnosť je ísť na ambasádu, kde môžeš voliť. Takže by voľby pre ľudí zo zahraničia neboli kompletne zrušené. Samozrejme by toto bolo ťažšie, lebo niektoré krajiny nemajú slovenskú ambasádu alebo je hodne vzdialené. Napríklad v Spojených štátoch existuje ambasáda len vo Washingtone, takže by Slováci v Los Angeles museli dlho cestovať, aby mohli vôbec voliť. Tu je práve voľba poštou výhodná, lebo nemusíš cestovať. Jeden argument vlády je, že keď volíš poštou a nie cez ambasádu, tak nie je možné zaručiť tajnosť hlasovania. A tajnosť hlasovania je povinnosť každého štátu. Otázka, ktorú možno máte, je, či to je realistické, že ten návrh prejde pred ďalšími voľbami v roku 2027. A je to možné, že by prešiel, ale koalícia ešte nie je 100% rozhodnutá. Hlavne Hlas má tu najviac moci, lebo ešte nie sú rozhodnutí, či ten návrh budú podporovať alebo nie. A naozaj je prezident Peter Pellegrini z tej strany. A podpis prezidenta je potreba na schválenie zákona. Takže musíme počkať do apríla, keď začne rokovanie o tomto návrhu v parlamente. Ak sa koalícia na tom zhodne, tak by rýchlo prešiel a mohol by už platiť pre ďalšie voľby. Než sa dostaneme k môjmu názoru, tak ešte chcem odpovedať na tú otázku, či to celé je útok proti Progresívnemu Slovensku. Ak neviete, tak Progresívne Slovensko dostalo cez 60% hlasov v zahraničí. SAS dostala 11% a Smer len 6%. Neobvinil by som vás za to, keby ste si mysleli, že je to útok na Progresívne Slovensko, lebo som si to na začiatku tiež myslela. Nechápte ma zle, určite to má s tým súvisle, prečo to robia teraz. Ale musíme si pritom uvedomiť dve veci. Prvá vec je, ešte stále môžu ľudia voliť v zahraničí cez ambasády. A druhá vec je, že len 2% všech hlasov boli zo zahraničia. Takže tie hlasy celkom majú malý vplyv na reálny výsledok. A naozaj by to súčasnej koalície nič neprineslo, lebo to jedno miesto, čo by Progresívne Slovensko stratilo v Národnej rade, by dostalo opozičné KDH. Takže ak bol jediný dôvod pre ten návrh pomôcť koalície a znevýhodniť opozíciu, tak by to bol blbý dôvod. Ja to vidím tak, že ten návrh zabezpečuje a chráni naše voľby a demokraciu. Ja mám veľmi radikálny názor na toto téma a som jasne pre tento návrh. Lebo voľby poštou sa môžu ľahko manipulovať a naozaj existujú pritom problémy, že ten hlas vôbec nedojde na Slovensko kvôli problémom pri pošte. V posledných voľbách požiadalo 73 000 Slovákov o voľbu poštou. Len 58 000 sa vrátilo, takže len 80%. Pri argumentu manipulácie existujú dve možnosti. Priama a nepriama manipulácia. Na to musíme rozumieť, ako voľby poštou v zahraničí fungujú. Musíš si overiť identitu pri obci na diaľku cez číslo občianskeho preukazu alebo pasu. Nič by nezabránilo niekomu požiadať o hlasovací lístok pre celú rodinu a potom namiesto nich odvoliť. Toto je možné, lebo menej ako 10% Slovákov v zahraničí volia poštou.
takže sa väčšina o to nezaujíma. Takto je priama manipulácia možná. Nepriama manipulácia je podľa mňa väčšia hrozba, lebo nemohla by potenciálne ovplyvňovať pár ľudí, ale ovplyvňuje celú diasporu v jednej krajine. Je jasné, že médiá aj na západe nie sú voľné a reprezentujú názor súčasnej vlády alebo ich darcov. Slováci žijúci v Rusku by zastupovali proruské názory, lebo sú obklopení s ruskými médiami. Tak ako by sme nechceli nepriamu ruskú manipuláciu, tak by sme aj nemali chcieť západnú manipuláciu. Spojené kráľovstvo malo za Českom najviac hlasov. Ako možno viete, tak Spojené kráľovstvo v žiadnom prípade nie je voľná krajina. Ľudia sú zatknutí za protiimigračné názory, ktoré vyjadrili na sociálnych sieťach. A médiá sú prevažne liberálne a za imigráciu. Ty sa po nejakej dobe staneš svojim prostredím. Keď sú ľudia okolo teba liberálni, tak budeš po nejakej dobe liberálnejší, aký si bol predtým. Ja mám napríklad srbského spolužiaka v škole. Na začiatku strednej školy mal dosť konzervatívne hodnoty, napríklad v rámci LGBT. Teraz ale po 3 rokov už je mu to jedno a je liberálnejší, aký bol predtým, lebo ho často kritizovali v škole za jeho názory. Väčšina ľudí nemá tú odolnosť proti sociálnemu tlaku a tým pádom sa stanú hlasom tej cudzej vlády, v ktorej žijú. Je to jeden z tých dôvodov, prečo mám taký radikálny názor na toto téma. Ja si myslím, že by Slováci, ktorí nemajú trvalý pobyt na Slovensku, nemali vôbec voliť. Prečo by som mal ja ako niekto vo Švajčiarsku rozhodovať o krajine, kde zatiaľ nežijem? Keď nejaká strana zvýši dane alebo zmení zákon, tak ma to vôbec neovplyvňuje. Takže de facto rozhodujem o životoch iných. Slovenské voľby by mali byť len slovenské. Nechceme ani ruských, ani západných hlasov. To právo rozhodovať o svoju budúcnosť by malo patriť len Slovákom s trvalým pobytom na Slovensku. Ja som Slovák Reuter a vidíme sa na budúci týždeň.